Takže zdravím vás, priatelia. Projekt, ktorý vám budem predstavovať, vám v podstate ani moc predstavovať nebudem, pretože som ho zdieľal na môj facebookovom profile. Ale volá sa Baby Gecko. A tuto vidíte na peňaženku mi prišlo 100 miliónov coinov. Je to nový airdrop, to znamená klasika, keď vznikne nejaký nový meme coin. Najčastejšie, s ktorými sa stretávate, sú Doge alebo Shiba Inu. Takže toto je memecoin, tieto Baby Gecko a proste rozdávajú svoje airdropy. To znamená, že musíte niečo follownúť na ich Twitteri, pridať sa do skupiny na Telegrame a podobne. Ja som splnil tieto podmienky a prišlo mi 100 miliónov kusov. Týchto 100 miliónov kusov má hodnotu momentálne nejakých $13. No, ale keďže som dostal požiadavku aj od začiatočníkov, že si nevedia pridať túto adresu do peňaženky jedno s druhým, tak vám teraz ukážem návod, ako sa to robí. Takže ideme na to do vyhľadávača, si dáme Trust Wallet. Klikneme na stránku Trust Wallet. Samozrejme, toto je návod na počítači, pretože na mobile tu máte apku, ale postup je ten istý. Takže takto dáme si Chrome. To dáme pridať do Chromu, pridať rozšírenie. Počkáme, kým to stiahne, kým to nainštaluje. Tomu môže chvíľku trvať. Je to hotové, takže môžeme to kľudne povypínať. No a teraz čo treba urobiť? Dáte Create New Wallet, tu si navolíte nejaké heslo. Samozrejme túto peňaženku vytváram ako skúšovnú, takže záložný kód, ktorý budete vidieť, tzv. Backup sa fráze, vám bude v podstate na nič. Heslo musí spĺňať, tuto vidíte, 8 čísel, minimálne jedno veľké, jedno malé číslo, jedno veľké písmeno, jedno číslo a jeden symbol. Napríklad ten symbol môže byť zavináč, takže dáme Next. Tuto dáme No Thanks, tuto dáme Open Wallet, Go it, I'm ready. Dobre, čo tuto spravíme? Keďže my si potrebujeme pridať polygónovú adresu toho coinu, Baby Gecko, tak prvé, čo spravíme, nepotrebujeme tu mať všetky tieto kryptomeny, samozrejme, lebo túto peňaženku si každý z nás vytvára kvôli tomu, len kvôli airdropom proste. Takže necháme si tu jedinú kryptomenu, ktorú si tu necháme, je Polygon, samozrejme. Takže toto všetko povypínam. Už som ho omylom vypol, ale to nevadí, ja ho znova zapnem. Takže takto si napíšeme, že Polygon. Tu je. Takže Polygon máme zapnutý a nič iné nerobíme. Ešte, tuto treba kliknúť a na toto treba kliknúť, to znamená tú peňaženku vám túto ukáže. Takže tento backup your secret fráze, takže to si treba samozrejme spraviť. Dáte si sem heslo, ktoré ste si nastavili. Túto frázu treba spraviť print screen, dať si to takto vedľa sem. Nič zložité. Hovorím, túto frázu darmo si budete opisovať. Po skončení tohto videa tú peňaženku vymažem. Takže a ideme. Čiže podľa tohto si sem navolíte tieto frázy, podľa poradia. Takže to friško spravíme.
Takže vybavené, dáme next. A už je to vybavené, tým pádom si môžeme kopírovať adresu poligónovú. Keby si neuložíme ten záložný kľúč, tak jednoducho tento sekret fráze, tak jednoducho nám to nedovolí kopírovať adresu. No a teraz si ukážeme, ako pridať tú poligónovú adresu. Takže ideme na peňaženku. Poligón samotný tu máte pridaný. Netreba zabúdať na to, že všetky tokeny poligónovej sieti, ktoré budete si niekam odosielať, tak vám bude pýtať poplatok v poligóne. Takže treba si tam nejaké drobné potom poslať. Takže dáme manaže krypto, potom dáme didn't see your crypto import, nájdeme si sieť Polygon. Tento istý postup platí pri všetkých menách. To znamená, keď budete chcieť pridať kryptomenu, respektíve token sieti, ja neviem, Kusama, alebo Binance Smart Chain, alebo Avalanche, alebo Arbitrum, tak postup je ten istý. Čiže my ideme do siete Polygon, teraz si zoberieme tú adresu, toto je tá poligónová adresa, ktorou som vám aj zdieľal na profile. Ono sa to vyplo, ale to nevadí, prejdeme to rýchlo ešte raz. Sem vložíte tú adresu, počkáte a vidíte, on ju načíta. Baby Gecko Polygon. Tuto vidíte, že je to o sieti Polygon. Vybavené, tým pádom stačí kliknúť adresa Polygonu a Baby Gecko je tá istá, pretože ten token je v sieti Polygon. Takže pozrite sa, keď si dáte, ja vám to aj ukážem. Keď si dáte receive, kopírujete adresu a idete na Polygonovú adresu a tiež dáte receive, to znamená prijať. Tak vidíte, tá istá adresa to je. A to je všetko. A samozrejme vám odporúčam na Telegrame si vytvoriť viacero kont aj tuto na Transvalet. Ďalšiu valetku si vytvoríte v tomto istom okne, normálne dáte túto šípočku, dáte add the new wallet. A postup je presne ten istý. A potom tie valetky, tu budete mať viaceré a budete môcť medzi nimi prepínať. Ja vám to ukážem, ako to mám na jednom profile spravené. Tých peňaženiek si tam môžete dať koľko len chcete, od vymyslu sveta. Takže vidíte, koľko ich tu mám. Ja ich tu mám 20, plus toto je jedna, to je vždy tá hlavná, na ten môj hlavný token, teda ten hlavný môj referral link token, a ostatné sú pridružené, čiže tie dávam na tých ďalších. Takže nič ťažké to nie je, takže pohode. Ďakujem za pozornosť, dúfam, že ste všetkému rozumeli a prajem vám pekné zárobky a vidíme sa pri ďalších airdropoch, ktoré sú zadarmo. Majte sa pekne.